Hrdinsky zadržala lupiča, ktorý prepadol čerpaciu stanicu v Bratislave. Žena na dolapenie páchateľa nasadila vlastné telo. 24-ročného Maxima až do príchodu polície orálne uspokojovala. Srb paradoxne skončil bez lupu a s putami na rukách. Bratislava, Panonská cesta, 4 hodiny ráno. Do priestorov čerpacej stanice vošiel agresívny lupič. Zamestnancovi čerpačky sa začal vyhrážať, že ak mu nedá peniaze, tak ho zabije. Zamestnanec mu otvoril kasu a lupici z nej zobral hotovosť. Dokonca pumpárovi dal niekoľko rán pesťou a kopanec. Zo strany príslušného útvaru v pôsobnosti okresného riaditeľstva policajného zboru v 5. bratislavskom okrese bolo v tejto súvislosti začaté trestné stíhanie vo veci trestného činu lúpežného prepadnutia. 24-ročný Srb sa z predajne potom presunul do kancelárie, kde chcel peniaze z trezoru. V kancelárii mal byť aj ďalší zamestnanec, ktorý ale ušiel cez zadný vchod a zalarmoval políciu. Za záhadných okolností sa v priebehu pár sekúnd cez tento vchod dostala dovnútra neznáma dáma. Dvojica zostala v priestoroch pumpy vymknutá. To, čo nasledovalo potom, na Slovensku nemá obdobu. Žena sa rozhodla lupiča zdržať, a to dosť pikantným spôsobom, a za týmito dverami ho začala orálne uspokojovať, až kým neprišli policajti. Podľa informácií televízie JOJ policajti mali dvojicu v kancelárii na polonahu a ležiacu na dláške. Údajne prvé ženine slová zneli: berte si ho, už nevládzem. Priznám sa, že takýto milý prípad som nikdy nemal. No ale život nám prináša rôzne situácie. Prečo sa 36-ročná Češka rozhodla zdržať lupiča práve takouto nezvyčajnou metódou, ako je orálny sex, zostáva zatiaľ záhadou. Či išlo naozaj o Sonin hrdinský čin, alebo len chcela Srba uspokojiť kvôli peniazom, prípadne tak urobila zo strachu, že jej mladík ublíži, tak to zatiaľ zostáva tajomstvom Maxima a Soni. Viete, to bude vecou ďalšieho dokazovania. A to dokazovanie určite pôjde aj smerom, či je spolupachateľka, respektíve skutočne zdržala pachateľa pre potreby polície a poskytla to, čo poskytla. Faktom je, že 24-ročný Srb si peniaze z pumpy neodniesol a dlho si ich ani neužil. Okrem sexuálneho uspokojenia dostal putá na ruky a aktuálne by sa mal ešte nachádzať v policajnej cele, kde má čo vysvetľovať. Z Bratislavy Andrej Zavržel, televízia JOJ.